Vážené dámy a páni, práve sme pristáli na letisku v Bratislave. Miestny čas je 14:45 a vonkajšia teplota je 23 stupňov Celzia. Pre vašu vlastnú bezpečnosť zostaňte ešte prosím sedieť na svojich miestach pripútaní až do úplného zastavenia lietadla a vypnutia svetelných transparentov. Pripútajte sa. Letecká spoločnosť Samer, posádka kapitána Švajdleku a cestovná kancelária Kartágo sa s vami lúčia. Prajeme vám šťastný návrat do vašich domov a tešíme sa na vás niekedy opäť na palubách našich lietadiel. Prajeme vám ešte príjemný zvyšok dňa. Dovidenia.